keď sme sa v posledne vyzdvihli, malo tak si Ináč, ale studený fúka, no. no, lebo sme Previeva mi riadne tieto rúžové botasky. ale my keďže sa nebojíme, tak to budeme takto. Janík, strach a peniaze som nikdy nemal. Nemám ani to, ale vlastne nemôžem si dovoliť zlámať niečo. Čiže ja sa môžem... Boha, nemuseli by sme sa, veď ja som chudák živnostník. Veď ja ti vravím, že ja sa nebojím, ale zlámať by som sa nechcel. Nie, že ja sa bojím zlámania, ja sa nerad by som sa zlámal. Do roboty mi zajtra treba ísť, vieš. Ako by ma zára pustili? Ja mám kurva zajtra voľno. Hej, no tak ty si frajer. Tento zľaby chcem zlyžovať. Hej, to je nuda. Vybajme radšej do severu zlyžovať. Ja som zase... Ale neboj, naučíš sa. To ako ja nie som dobrý padačkar a vidíš, že tiež tu sedím. Boha, už som na ňom bierí človeče a ešte ma ani nohy nepolia. Len aby ma nezačali. Ty máš sucho v písku, mňa je zima na ruky. Priatelia, končím vysielanie. Zatiaľ živí a zdraví.